Tak vás vítam pri ďalšom dielu a myslím si, že ten by sme mali začať tým, že si inštalujeme tieto dva moduly, ktoré sme si ako tak dali dohromady. Uvidíme tú vstupnú jednotku, ja som sám zvedavý, ale poťah reaguje, funguje normálne, uvidím tú dĺžku, či to bude, či to vykrie. Ešte mám pripravené v zálohe nejaké ťahy, ako ho predĺžiť. Fajn, takže ideme na to a ideme si to vložiť vnúka. Tak sme ho nejako vydolovali vonka.
to fantastické, že ak to modulovo takedy zvládli naozaj, že klobúk dole. Z takej prvotnej obliadky, aspoň z tej hornej časti, vidím tu kondík 2x32 mikro. Ten by sme si spracovali v našom systéme. Potom tu máme nejaké tienené elektronky, jednu takú samostatne stojacú. Tie si povyťahujeme vonka, aby sme im neoblížili, pokým s tým budeme manipulovať. Trafko. Toto by malo byť to magnetické ostrenie, alebo čo to je. Potom tu máme 6L500, alebo 6L50. Elektronka plus nejaká vysokonapäťová dioda, alebo niečo také. Aspoň si ich pamätám v takom tvare. S takým klobúčikom, ale skôr zo Salerma, ako z takýchto typov. Trafo vyzerá byť celkom dobre robené. Sa trošku rozjasnilo, čo? Trafo má nejaký ten základ, na ktorom sa dá stávať. Peticu si zoberieme dole. Z tejto strany sa to dá nejako vyleštiť, vyčistiť. Tu máme ten rad tých ostriacich a kadejakých rozmerových poťákov. Jak to drží? No drží to dobre. Zložím ho dole a iba zložím. Inak je to len taká, by som povedal, guma. Fajn, poskladáme to dole. S tým by ešte problém nemusel byť. A pozerám, že ako je toto chytané, lebo ja pochybujem, že tu ich je dosť inak. 4 plus 3, 7 poťákov. Ale vyzerá, že sú chytané celý ten úchyt ich je chytaný dvoma šrobkami z dola. Tu na jediná šroba, čo drží obrazovku, ale tej sa nejako venovať nebudem. Ja veľmi rozmýšľam nad tým, či uskladať alebo neskladať dole, no. Je to také dvojsečné, ako pokiaľ by som mu dal dole, určite ľahšie by sa mi čistili, ale nechce sa mi to robiť. Možno naozaj, keď sa človek na ne takto pozrie, mu stačí povoliť tú vonkajšiu obrubu. Toto ani by sa nemuselo mať dať povoliť, to by malo ostať na mieste, ak nie je lepená ku tej obrazovke, tá cievka. A cez tento prstenec by si to malo dať pekne vyťahnuť vonka, akurát túto časť by sme museli dať preč. A mala by ísť von plus vysoké napätie, ale nechce sa mi to. Ako, prečo ísť do takého prúseru? A keď si ho takto pozriem, pozložne, na túto stranu by som mu nekládol, lebo je jasné, že tá obrazovka trčí do priestora. Ale tu, keď sa pozrieme, to je skoro v rovine s tým krajom toho prijímača. Čiže teoreticky, keby som mu opatrne vyklopil na túto stranu a oprel o tieto dva časti, len trošku dodačovo mekého ešte stále by som povedal, tak by som s ňou mohol vedieť robiť. Čiže z dola sa dostanem ku tým komponentom. No je to veľká otázka, no. Rozbiť sa dá len raz a nejak som ani nevidel v ponuke, že by takto predával tieto obrazovky. Alebo aspoň neznámeho stavu, či už jasi alebo nejasi, a to nevieme ani o tejto. My môžeme toto všetko urobiť geniálne, ale pokiaľ tá obrazovka je vyčerpaná. Keď som pozeral jedno video, ako zmerať emisiu tej obrazovky, ako je to pekné, je to všetko OK, ale bohové, že výnimka potvrdzuje pravidlo a v tom videu sa mu bežne stávalo, že síce obrazovka nejavila nejakú emisiu a pritom obraz bol jasný. Čiže asi aj to meranie je naozaj tak veľmi, veľmi hrubo informatívne, lebo možno nejaký tester originál z 58. kebyže sa pripojí, tak je to paráda a ukáže nám niečo. Toto som si už stihol aj naletovať a hneď som si to stihol odletovať. To je jediný spoj s tou obrazovkou a doskou vedľa. No dobre, idem ja zohnať nejakú penu pod to, lebo naozaj nechcem riskovať, že je ublížim, ako to by som nerád. Tu na, no nevidím tu typ.
nejaké sériové číslo, akurát je, typ nie je nič, ani je na konci, pozor. Elektronka je vzduchoprázdna, opatrne zacházet. Při úderu nárazu nebo poškrábání se môže roztříštit a poranit střepinami. Obrazovka nesmí zůstat volné ležet. Při neodborném zacházení s obrazovkou se neposkytuje náhrada za... Čo to je? Za osobní nebo jedné škody. Dodržujte předepsané bezpečnostní opatření. Jo, a už jsme tam a byla náhrada, ale... Pozerám ten nástroj, aký je. Tuto je vidno nejaké stopy, ako ťahy. Tu vidno ten nástroj, ak bol robený. To je grafit alebo niečo také, sa mi zdá, že on sa nenachádza akurát iba v tejto časti. Ale tam je zase fuknuté asi znuka niečo. Ten princíp vôbec zobrazovania obrazu je úžasný, že si vyrábate vysoké napätie a paprsek vami kresluje sudé liché šátky. Jo, a to je pekné, ale nás zaujíma funkčnosť. Dobre, vyzberám tie elektronky, aspoň tie, čo vidím a tie, čo nevidím, bohužiaľ sa im vraví. Zožením niečo meké, sklopíme si to na stranu a pozrieme sa z dola, čo tam je, lebo tu zhora, tu vidím jeden kondenzátor, ale to je akurát z tej rady tých kondíkov, ktoré nemajú žiaden problém. Čiže asi keď to vyzberám, tak najprv si to povysávam, trošku to vyčistím. Vyskúšame aspoň peticu obrazovky, či nás počúva, alebo bude oponovať. No, so zatajným dýchom, inak sranda, tá petica vyzerá presne ako tá rada elektroniek. Je obdobná. To je paráda. Jak sa vedeli vyňajsť? Ako nepotrebovali na to nič? A pritom využili to, čo mali, keď to berem. No dobre, toto hádam bude zlato, to bude 24 karátov, pri najmenšom. Tak idem to odsviniť a zaženieme niečo meké a zvalíme si to. Tak fajn, nakoniec pomohla deka, tá mu robí aspoň trošku nejak odlmy, aby nebolo pretý naozaj o tvrdé veci. A teraz som tak zľahka, že by sme si prešli tie veci, čo tu máme a čo by tu mohli byť a čo tu určite nebudú. Podľa tohto stavu sú tu asi aj nejaké elektrolity, dokonca aj niečo bolo menené. Toto je vidno, že toto nie je starý elektrolit.
No starý. Určite nezapadá do tých rokov výroby. Pozrieme sa, čo tu máme. Je tu nejaký šáhnutý rezistor. Neviem, či dobre čítam tú schému, lebo už som z toho načisto debil. Ale keď tak pozerám na ňu, tak ten prvý má 10 kg z jednej strany, z druhej strany 250 kg. A keď sa tak na to pozriem, čo by nám tak mohlo ešte povedať, no tak je to toto. Je to jas. Čiže druhý v poradí je jas, 250, 10 kg poťák. Ten vyzerá celkom dobre, keď viem, že je dosť ťažko to zatečie dnuka do neho, to by som musel otvárať tie poťáky, lebo z tejto strany je celistvá doska a z druhej strany k dráhe sa veľmi asi nedostanem. Ale keď sa tam nedostaneme, ani ten prach sa nemusel. Tento druhý poťák vyzerá byť taký iný ako ostatné deti. Má normálne vynutý odporový drát, po ňom ide bežec, má len dva výstupy vlastne. No to je viac ako zaujímavé, lebo ja neviem, nemal by mať tri. Ale môže byť taká vec, že vlastne je len odporová dráha na ňom. A keď tak pozerám, že čo ide, z jednej strany ide nejaký neznámy zhorený rezistor, a z druhej strany je priamo chytaný na zem. A keby sme išli do tej zóny, kde sme našli tento jeden, tak je tu niečo ako linearita zvisla. A tu je voči zemi a voči 20 kilohmovému rezistoru. No to možno keď ho pretočíme, tak bude vidno. Teraz s ním nechcem otáčať, je dosť natesno k nemu, aby sme nepoškodili si ten puťák. Lebo väčší prúser už ani netreba, tam už treba potom strojárskú výrobu, lebo tie osky sú fakt dlhé. To ja nedokážem takú osku na terajšom poťaku ani vymysleť a ani to ešte namontovať. A kondíky, no. Je tu dačo, že stonano. Máme tu tie iné karamelky, tie čo vyzerá, že držia. Potom tu máme nejakých 25 nano, 50 nano, jedného roztrhnutého 25 nanového. Tieto svetlé sú asi naozaj úplne na nič. To proste praská. To. Vidíte, že je úžasne strelený. Tu je tiež 100 nano, 50 nano. A tuto sú 300. Ja neviem, či to je ten boost alebo niečo. Neviem, čo vyrába vlastne ten puls. Tu na, keď ho tak zľahka přetočí, no tak je tam, si predstavte, že 100 nano. A tuto rada smerom dole začína 100 nano, 2,7, 50 nano a to bude podľa mňa stovka. Alebo to bude tiež 50, uvidíme, keď ho budeme vybrať vonka. Do týchto nejako sa opierať nebudem, keď ho trošku vyčistím, ničomu tým neoblížim, lebo je taký zapalučivovaný. Fajn, idem ja na to postupne, že ich začnem premetovať a potom uvidíme, co dál. We'll be right back.
No, chvála Bohu, už je koniec, hádam všetkého. Toto tu bolo tá zberba, čo tam bola. Dokonca máme možnosť sa pozrieť do takého kondenzátora, čo v ňom je. Voilà. Takže asi tudy cesta taky nevede. A tento nešťastný rezistor, čo tu bol. Bohužiaľ, to je vidieť, že jednoducho ten si už svoje odkrútil. Inak má hodnotu nejakých 100 ohmov. Zohnal som najbližšiu možnú 120-ku. Hádam, tam až taký veľký problém s tým by nemal byť. Už sa mi podarilo integrovať aj moje 275-voltové kondenzátory. Nie všetky sú na 600 V, väčšina ale je. A je to celkom pekne urobené. Keby to išlo, tak by som vôbec nebol urazený. Tú stovku, čo vyzerala byť, že je už tak trošku, že už tak to možno aj prekladal. Som zmeral a už teraz má 230 mikro, takže ja si myslím, že asi pôjdeme radšej touto starou cestou. Tie súčiastky tam držia, dotknúť by sa nemalo ničoho, nič. Dobre, tak to ja idem hádam popratať za sebou a možno by sme si ho, síce nemôžeme si ho ešte integrovať. Musíme vyhodiť tento elektrolít, skoro by som bol zabudol. Tak ja idem na to, nahodím ho naspäť a dáme si to hádam do toho šasi už. Už hádam ostáva len založiť tie elektronky na svoje pozície. Petice som vystriekal, vyčistil som to, koľko to šlo. Nechcem zobrať dole tú obrazovku. Kondenzátor konečne prvý raz ma aj mile prekvapil. Naozaj bol v perfektnom stave, žiadna chybička. Len sa preletoval na novo. Odmeraný bol, vyskúšaný bol. Niekto asi v novej ére ho už aj menil, lebo bolo vidno na spodnej matici, že je zašrobovaná tak trošku inak ako iné. Takže si môžeme pomaličky nahadzovať tieto elektronky, z ktoré ma tiež tak trošku aj dostali. Lebo keď to tak vezme. No poď moja. Trošku si nájdeme pozíciu na ňu, aby to nebolo také drastické. No a prečo ma nechceš pustiť? A už ma chce pustiť. To je naozaj citlivé. Tieto horné hlavičky, to je asi legenda sama o sebe. Lebo tu mám tú nešťastnicu, ktorá sa pri rozborke tak trošku znivočila. Tá hlavička mi ostala v ruke. Takže iba zobrať dole, vyčistil som koniec, aby sa ľahšie letoval. Odsal starý cín z nej a prilepil a nanovo zaletoval. Uvidíme, však ide na ukáže, pokiaľ bude zle niečo. Ojojoj. No poď. Neviem, toto je asi tá vysokonapäťová dióda, alebo niečo také už ani... ja si to už nepamätám. No poď. Fajn, ako doma. A čepička. Bude to ísť čepičkou, jo. Tuto máme 6Z31, to je tiež taký zvláštna konštrukcia, ako keby to boli diody alebo niečo. Neviem. Musel by som pozrieť do manuálu a potom by som bol až veľmi chytrý a všetci okolo by čumeli, ty vole, tento váhy, jo. Ale o to tu asi nejde. Dobre. Jedno tu, čo má najlepšiu pozíciu úplne, tá jednúka schovaná, tu neuvidíte ani vy a ja neviem, či uvidím. Chudciak to tam dám. Tak nejako som ho musel vytiahnuť, takže nejako ho tam musím dať. Úplne úžasné to je. Tomuto sa fakt hovorí prístup ako ku peniazom. No, aha. A je tam. Fajn moja. Obrazovku som trošku vyčistil, predsa len nebude zle, keď budeme vidieť aspoň to, že jasi, že žávenie ide a také tie veci.
toto sedí úplne perfektne, to je, nemá chybu. No a z týchto tu, to už musím byť chytrý, ale podľa plata. Čiže prvá odzadu, pokud sa tu nemýli, tak je to 6031. Jediná taká, čo vytrča z davu, je trošku väčšia ako tie ostatné elektronky. No poď. Prefúka tie petice, to nikdy nie je chyba. Potom budete hýbať elektronkami ako bezduchy. 6CC31 to máme. No si predstavte, že už sú tam len 6CC31 dve kusy. Plus púzdro na odtienenie. Takže jedna. Tu je druhá. Rozmýšľam, či tie púzdra na tienenie si nenechám ešte na pozdejšie, ale zhodiť sa dajú kedykoľvek v končnom dôsledku. Lebo keď ho budeme testovať, tak taký prvý náznak, že je všetko OK, je aj to, že je žhavenie na elektronkách, čo úplne nepokazí nič, by sa dalo povedať. No čo, vôjdem sa tam. Asi aj trošku. Takže ja by som týmto slávnostne uzavrel túto časť. VN-ko si nebudeme zatvárať. Potrebujem vidieť do neho aspoň. Už keď sa nemôžem ničoho dotýkať. No. Vstup na obrazovku je v pohode. To nie je. Toto vôbec šasí nemá žiadnu koróziu, ktorá by nejako znemožňovala jeho použitie. Tak sme si opravili, ten bičný lok už tam je, čiže už nám doráža ku krajom. Už sa dá spoľahnúť na neho. Druhý poťah je tiež v poriadku, to som premeral ako prvé. Rezistor, ktorý sa tam ulomil, ten sa nahradil. No dobre, ja by som mu asi tak montoval do tej základnej dosky. Čo vy na to? Tak máme tu slávnostné asi ukončenie aspoň tej, by som povedal, ručnej práce. Dali sme dokopy postupne všetky moduly, nahodilo sa to v poťaky do lahučko, prepínače, jedna báseň ako v Amerike, voľba rozsahov, pekne. Tak uvidíme, no. Dneska ešte nie je ten pravý čas na to vôbec začať to spúšťať alebo prvý raz to zapnúť. Ale ja si myslím, že možno zajtra by bol. Tak hádam sa uvidíme pri ďalšom diele. A uvidíme, čo všetko sme urobili zle a čo všetko ešte sa mohlo urobiť lepšie.